Čo mám, je to akože ja mám mega radosť teraz, ty kokos. Toto vidíte stále na Silvestra. Sydney Opera prvá má ohňostroj. A teraz som tu. Čo ti je? Vyzerá to fakt, že bombovo. Taký som rád, že vyšlo počasie, lebo škaredo ukazovalo a ešte aj slnečko myslím. Ty kakao. Čo ti je? Toto. Aj neviem, čo skôr fotiť. Zo spodu to je maličké, ale z diaľky to je akože obrovské. Vnútri je nejaká reštika. Niečo, ak máme UFO v Bratislave. Mega. To vidíte, vidíte tam. To je akože naživo mega, vážne, že it's awesome, really amazing. Wow. Dobre, takže môj to-do list máme kvajku ďalšiu. Ideme preč. A zajtra do Kanady. Ale nie ešte. Wow. Toto je šupa. Pár ľuďom teraz vám pošlem fotku. Takže uvidíte moje presne live. Vy si to asi pozriete neskôr. Neviem, asi zajtra. Ale čo ste teraz dostali, tak to ste dostali v tomto momente, ak to natáčam. A špeciálne pozdravujem Tomku s Lukým. Aha, kde som? Snažím sa spojiť mikrofónik s kamerou, ale ešte mi to nejde, tak to poriešime zajtra. Ale ten výhľad ešte zozadu ukážem.
smutný, lebo doteraz som sa snažil sparovať s kamerkou, ale s tým mikrofónom, ale nešlo mi to. Tak idem asi ešte do DJI Store, aby mi to pozreli ešte oni. Ale neviem. Nechce to párovať, nechce to ani nájsť. Takže to vidíme. Taký zachádza slniečko a už to inak pocitujem. Zima najhoršie, to ešte len príde. Teraz začína zimné obdobie. To je tak akože jeseň. Nastavený mikrofónik. Poradili mi v obchode veľmi dobre. Lebo to vôbec nešlo, auto tam vyklikal a už to mega. Už som myslel, že to vráti. Teraz... No... Máme tu 4 hodiny ráno. A som sa zmyslel ísť do toho Melbourne. Takže letím teraz na letisko nejakými spojmi. Možno tam vám niečo potočím, uvidíme aký máme plán, ešte sám neviem. Ale určite keď tam bude niečo zaujímavé, vám to natočím. Aj do Melbourne sme chceli pozrieť a dosť rýchlo sa nám to akože udialo, že tá možnosť, že tam môžeme ísť, takže pozrieme sa tam spolu teraz. Tak už sme tu a idem na ďalšie dobrodružstvo. Tak ja už som v Melbourne a momentálne čakám na kamošku, máme sa tu stretnúť.
Dneska si pozrieme Melbourne pre zmenu a skúsim tam zrobiť nejaké pekné timelapsy, keď pôjdeme okolo nejakých pekných budov. Ako vidíte, momentálne testujem prvýkrát kamerku aj, som zdavý, čo z toho bude. Ale je tu zima. Je tu oveľa chladnejšie, jak v Sydney. Zima mi je. Ešte som si zobral mikru. Wow. Aha. Pekné. Pekné. To ti okna aj umývajú? Nechcel by som. No, stretneme sa tu s kamarátom, s ktorou som sem priletel, no trošku v iných časoch, ale v tom istom období. Tiež išla cestujúcu agentúru do školy, jak aj ja. Len žiaľ, ona išla do Melbourne, čiže škoda, a ja som v Sydney. A máme vlastne posledné dni, vlastne už iba víkend voľnejšieho, lebo ona už začala školu, ale bude mať prácu o chvíľku, ja ešte nemám ani školu od pondelka až. A za chvíľu už mi začína, a nezačína, budem si hľadať aj prácu. A jak toto vyzerá, všetci v dome robia skoro každý deň, aj víkendy, takže ešte sám neviem, jak ja budem fungovať. Tak Reku som jej vravol, že poďme sa stretnúť teraz, kým máme čas. Lebo potom už to nebude. My sme od seba nejakých 700-800 km. Takže tak. A niekde sa máme stretnúť, musím jej napísať ešte. Dúfam, že mikrofón bude dobrý. Neviem, či som teraz tlačil, dúfam, že som to nevypol. A ideme jej napísať, že kde je. Tak my s Maťkou sme sa veľmi rýchlo našli a v ďalšom videu si pozrieme nejaké timelapsy, kde všade sme boli. See ya!